Roveň patrí medzi najobľúbenejšie sídlisko v meste, kompletná občianska vybavenosť a príjemné bývanie a práve tu vám ukážem moju dnešnú ponuku. Túto otvorenosť priestoru sa podarilo dosiahnuť dispozičnou zmenou pôvodného trojizbového bytu na priestranejší dvojizbový byt. Jeho rozloha je 58 m2, kuchyňa je orientovaná na sever, spálen s lóžiou a ďalšou izbou na juh. Poschodie je druhé zo 7. Bytový dom má nový výťah, upravené schodisko, zrekonštruovaný chodník. V tesnej blízkosti sa nachádza Kaufland, obchody, nemocnica, škola, škôlka, reštaurácie, plaváreň, psí park a mnoho ďalšieho. Ak vás toto bývanie zaujalo, rád vám ho ukážem osobne. A ak práve stojíte na opačnej strane, teda vašu nehnuteľnosť predávate, ozvite sa mi, rád vám pomôžem s kvalitným marketingom a predajom.